Lucka, nám nebuď smutná, však do porodu Adam pustia. On je v podmienke. Ja som zostala sama. No ale veď máš mňa. Chcela som, aby videl, ako mi rastie rúško. No tak ale hlavne, že ja vidím ako fáter. Bože, Eva, ty si fakt tlk. Ale tu bol stále, keď sa mi diali tie všetky zlé veci. Bol tu vždy, keď som ho potrebovala. No počul som a hneď to aj využil. Čo využil? No tak sexom. Jakože sexom? A čo si ty myslíš, že ja čo? Že ja som ležala ako mrcina? Že ja som to akože nechcela? A čo si vy myslíte všetci o mne, že som ja nesvojprávna? Ale to, Lucinka, tak som to nemyslel. A ja som ho odkopla kvôli blbému Markovi. A on iba bránil moju česť a dal mu po papuli. A teraz kvôli mne pôjde sedieť. Ale Lucinka. Vždy bol pri mne, keď som ho potrebovala. Vždy. Nech je, aký chce. A všetko v živote poserie. Ja ho mám strašne rada. Mám rada. No tak toto nenosú monopoly. Aké monopoly? No tak ja som si myslel, že Palo sa naštval, lebo niekto iný mu zabral poličko. Vôbec neviem, o čom hovoríš. Ešte nič to. Ja sa hneď vrátim. No, ešte aj ty sa na mňa vykašli. Ale nie, nie, neboj sa. Ja naozaj, sľubujem ti, hneď sa vrátim.